Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetým. V dnešnej lekcii nás čaká precvičovanie na mieru. Tretí diel z troch. Do you have blue apples? Máš modré jablka? Španielsko, Spain. Na blízku je veľké nákupné centrum. There is a big mall nearby. Môj papagaj niekedy spieva pesničku. My parrot sometimes sings a song. Potrebujem zaplatiť kreditnou kartou. I need to pay with a credit card. Aké je vaše priezvisko? What is your last name? Tvoj syn veľa pláva. Your son swims a lot. Často spím so svojou mačkou. I often sleep with my cat. Neviem, či to správne poradie. To je môj let. Dovidenia. This is my flight. Bye. Nie, vaše sedadlo je vľavo. No, your seat is on the left. Naše izby sú báječné, skvelé. Our rooms are wonderful. V pondelok je futbalový zápas. There is